Ok, neviem vyskúšať, neviem ako kam odobiť. Som teraz som dal. Kam exist. Select. No dobre, tak ideme, nejdeme toto, zaspojeme jak blbci toto ideme. Ne toto. To je ďalšie, počkaj, mám fuťach tu a mám fuťach. Kam do 10. kam? Do 10. idem spať kam? Musím... Kamo, ja som mojím default dancom, kamo, idem. No, to končí. Takže ja idem hneď pomerať. Ďakujem, že sa chceme vyspať, ďakujem. To máme ešte 11 minút, kamo. Pochybujem, že kamo dáme dve hry a koniec, kamo. To nedáme. Kámo, to mi nevychádza. To je problém. Za 16 hodin. U mňa ďalší cashcap. Počkaj, to je 21. 23, 24. Nemôžem, je 14. No, takže od druhej ráno. Od druhej večpove, aby je proste 14.00, je cashcap. Takže... Kámo, máš play? Musím. Hej, kamer som nejaký Alkan, tak sorry, ale som kúkal a on to hral kamo, on tam mal, že sa mi chytro, ale nie. No, ako je pochybné, že toto dáme. Hej, to je bronz, toto je ako bronzáci. Ok. Ne, idem na trehy, ak dnes sa ma boja. Ale tak to ešte trafí na Xboxu. Prejde, po trehy na trehy. Po 4. No, idem na to proste. Dobre, fotky, kamo. Oni mi toto zachránili život. Bo mňa naháňali. A... Že by ma proste naháňali a potom bol som drahný, ne? Ako by som toto išiel vylúčiť, ako... Kam máš sa čo nájde, že sa nikto nehľadil, kde to máš peknú lokáciu to. Kamu, ďalšie portefotky. Kamu, 4 portefotky. Portefotky. 4, kamu. Neber to. Roberto. Som sa nemá. Roberto. No, ale niekto to bol, nie je tu gitara. A tu nedali preč.
čo mi pripadajú, dali. Dali preč gitaru, tak to bude. Gitar je najlepšie. No, typujem, že to potom je, tým pádom to nie sú ani rukavice. Ono je tam, ja som tam, ok. Kamo, ježiš, 6 minút. Kamo, prehrá by výra, kamo, nie, to je jedno. No, vieme, že tu nemáme auta. A jedine, že porty fortky. To je tak jediná najlepšia vec, čo máme. No, ale to som ešte neobjavil, kamo. Kamo, toto je pekne zabugované, kamo. Kamo, ja som takéto ešte kamo nezažil. A toto je inak môj prvý. Kriška, my som v živote takto, my som v živote. Ako na Xbox to asi bude trošku takšie, ale ako to zaujímavám. Kde je to pomôcť? To sú vypieme. Teraz je hlavné na díly u seba porté fortku a dve zbrane. Máme dva pointy. Fúha, máme dostať. Dva pointy, kamo mám. No ako tu zabiť, ale kamo to aj nikdy bol, tak už to povedišlo preč. Kamo vidí vás 4. Kamo ho. Máme 6 bodov, kamo. Aha, už 8. Jeeee. Sme dobrí. Sme topov ľudia. Sme to proste typický top. Sme to proste, aj inak aj shockwavy budú dosť zácne, toto v Edgame. Znako, ja by som odporučil, že si to zabere. Kľudne. OK. Ja by som na jej mieste chytil shockwavy, ako by zabral. Poď, traf to! Nie, trafil som to. To bolo sa mňa, chytil som do 32 ľudí už. Kam by som si už zabral, a ešte od bubbly. No, to je dobré, ja s kamarátom, ktorý má telefónne číslo. Kam toto som našiel v betle, dal som si už za frenda. Inak toto všetky moje friendy, toto všetky friendy sú vlastne iba Češi a Slováci. No, to je takto. Toto English, vlastne English. Ja neviem ako do zóny, neviem ako ty to chceš. To 16. 20 bodov na to, kamo, že sme nedali ani jeden kill, ale ono je dobré, odkempiť. Jez, je tu gitara, teraz sa nedá zobrať. Nemal by sa tu dať tancovať, no. Ok, teraz je nie. No, ja by som... No, ja by som nejako išiel aj do save zone nejako. Hej, ako máme dosť good ľudí, ako. Nitro bara. Tam bežíme, sme do save zóny. Medzi tým zoberiem túto šestku, nech sa tam máme do tej polky.
Calma aí, só tem um pouco de fogo aqui. Calma. Cadê? Calma. Calma. Aí, vamos. Ok, tô com a mainha, continuando. Calma, eu tenho que saber que pouco tem fogo aqui, calma, tudo da zona, calma. Onde é que eu sou mesmo? Me acolhi zona, tá aqui, deixa eu mexer, ó. Calma, é na minuta. A ver, vamos lá. Eu já te conti, aí, tu tá na internet, bychom toto dal, nech to moc nelaguje. Lebo ono, keď je to veľa veci, ono to dokáže aj lagovať. Ok. Kam dve čestky, ale... Nie to kobáva, pretože daj. Nebežíme. Kamo, hej, kamo, my sme fakt dobrý friendi, kamo. Hej, kamo, máme 28 bodov, alebo aspoň nemám. Ej, kamo, ja by som šiel rovno do zóny. Nie. Ok. Do bunkera by som až nešiel. Penny, jo, tým lepšie. Môj výzik. Ako ja by som odpovedal času. Kamo, do bunkera, kamo, nejdeme. Kamo, nie, ty. Ok, a zdrahám. Takže my už nemáme ani ten kredit, kamo. Máme plné demony. Takže budú strašne silní. Na to mene oni budú strašne silní, lebo zabili všetky, ktorí išli na bossa. Kam ten dobrý vybral, kam je ten bunker. Stop po nejak dobrý, jo? Ale ok. Ja mi aj tuto, kam je. Potrebujeme kam ona bude do zbrania, lebo ja mám, že... 28, potom ešte 13, tam mám, že... 31 náboj, ak dobre na to. Kam, dobre.
Tam sme ešte išli, ale tam. No to máme. No. To gúdka bol. No druhé medaióny. Medaióny sú tu. Medaióny idú po sebe. Lanko obieva zúma jedno. Jedno hápko pohoda. Môžem príme príde. No sto. Poď aj mám ako bunker. Stopako kamen veľký. Uvedel som. Vylúčený, ale vylúčený je vylúčený. Je znak boje konečné. No zdrhaj. Ale kamo, dobre sme to dali, ale už nejdeme kamo. To je bolo to do 10. iba. Ale kamo, dobre sme to dali. 22.05, kamo, Norbert, kamo. No hneď nie. Ma idú. Možno nemali už ísť, ne? Počkaj. Niečo nie sú, niečo nie sú. Nie sú. Mám 38 bodov. Mohol byť. Kus. Je to vám hovorím kuksaj. Kuksaj. Kusk. Saj. Kuksaj. Ale ne, je to to máme. Tomu toto ešte kamo ide. Je to lauče, manče. Ja mu to dám dotošiam. Tento kam už nemá ani, tento už nemá ani Fortnite kamo. Kamo, čo kamo? Kde? Kde mám ani naše kamo? No? No? OK. No, ja to vidím tak, že bye bye. Kamo, ja ešte kamo vypínam. No, dobre, ja idem ešte kamo. Ja sa budu vedno Ultimate Sniper. Ale my sme počali malinko, tak dneska sme si dobre zahrali. Dajte like, toto vidíte. O jednej ráno vypnú matchmaking na 30 minút. Do neho áno, on nie raz ráno pokazil matchmaking, ale nám to proste, my sme to nejak bugli a nám to išlo.